Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, nech nás táto sviatosť očistí a zdokonalí, aby sme sa ti páčili celým životom. Skrze Krista, nášho Pána. Drahí bratia a sestry, drahí pútnici, som rád, že sme vytrvali do konca a nezaspali, že sme sa pomodlili a poďakovali na záver. Veľmi by som chcel po tejto eucharistickej vďake nášmu Pánovi poďakovať všetkým našim organizátorom, ktorí nám pripravili aj tohtoročnú, ten 5. ročník púte, či už boli z Trstína, alebo zo všetkých ostatných dedín, alebo Šaštína, alebo z okolia. Takže naozaj veľká vďaka všetkým organizátorom, takisto aj všetkým ženám a možno aj mužom. A muži pomáhali iným spôsobom, ale napríklad naše farníčky robili tie chlebíčky a piekli a v Trstíne zase iní a tak ďalej. Takže naozaj všetkým veľká vďaka aj bratom kňazom, že sme mohli takto putovať spoločne, podporiť túto akciu. A samozrejme veľká vďaka vám všetkým, lebo bez vás by táto púť nebola púťou. Tak ja verím, že sa stretneme aj o rok. Prajeme vám ešte veľa síl dnešného dňa, aby ste sa šťastlivo vrátili do svojich domov a prinášali tiež radosť, ktorú ste načerpali z tejto púte, ako nám povedal otec Nuncius na začiatku nášho putovania. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v